V rámci dnešného dostihového dňa sú na programe aj dva testy na prekážkach. Prvým z nich je cena Many Bay. Je to prútenkárske zápolenia 3600 metrov s dotáciou 3000 eur. A na štartovej listine vidíme 8 mien. Poďme si ich predstaviť s jednotkou. Je to Smíchov, 5-ročný tmavý hnedý balach. Zostane syndikát V3 z Českej republiky. Jeho trénerkou je Eva Záhorová a v sedle bude mimoriadne skúsený a úspešný český džokej Jaroslav Miška. Štartové číslo 2 nesie Darka, 6-ročná tmavá hnedka, takisto od susedov spoza rieky Moravy, jezdecké potreby Ostrava je názov stajne. Trénerka Lenka Sislová a v sedle takisto síce mladý, ale už mimoriadne úspešný džokej Pavel Složil, okrem iného víťaz Veľkej Pardubickej. Kubík, štartové číslo 3. Stajňa Lokotran Slovakia. Tento 7-ročný Ryšiak Valach je v tréningu Jana Cagáňa v Šuranoch a v sedle bude trénerov syn džokej Martin Cagáň, inak dvojnásobný slovenský prekážkový šampión. Štartové číslo 4. Ševerný, 4-ročná hnedka, zostane doktor Charvát. Trénerom je Pavel Tuma a v sedle džokej Jan Faltejsek spolu s Jozefom Bartošom. Určite najúspešnejší český prekážkový jazdec Jan Faltejsek 6-krát už vyhral Veľkú Pardubickú. S peťkou nastúpi Patricius, stajňa MPL Racing, tréner Marian Štangel a do sedla tohto 6-ročného hnedaka Valacha vyhupne Adam Čmiel. So štartovým číslom 6 uvidíme už 11-ročného Sting Rivera, opäť česká stajňa Boka Seniors. Trénerom je Petr Kříž a v sedle bude džokej Jakub Kocman. Štartové číslo 7 poniesie Falcon X. Zostane MPL Racing, takže druhý reprezentant tejto stajne. Takisto v opatere Mariana Štangela a v sedle naopak najlepší slovenský prekážkový jazdec džokej Lukáš Matuský. V jeho prípade má na konte 2 víťazstvá vo Veľkej Pardubickej. No a štartové číslo 8 Northern Fighter, stajňa Aga Vlachovice. Jeho trénerom je Radek Holčák a v sedle bude Marcel Novák mladší. Kone už máme na dráhe, čaká ich pred absolvovaním dostihov ešte skúšobný skok. Červená zastávka je dole, bolo odštartované, zatiaľ sa nikomu príliš nechce dopredu, ale napokon to na seba zobral, zdá sa, džokej Jakub Kocman v sedle Sting Rivera. Takže uvidíme, v akom tempe sa odbehnú tieto prútenkárske dostihy. Zatiaľ je to teda najstarší účastník Sting River, džokej Jakub Kocman v jeho sedle. Nechce vodiť zjavne, ale už ho zrejme vo vedení bude striedať Martin Cagáň v sedle Kubika. Títo dvaja teda skákali úvodnú prúťovnú prekážku hlava, bok po boku, ale už je to teda Kubík. Tempo sa nám zrýchluje, bude sa koňom aj lepšie skákať, budú lepšie prekonávať prekážky. Prvé skúšobné prebiehanie priestorom cieľa, takže Kubík na prvom mieste, džokej Martin Cagáň, Sting River na druhej pozícii, potom je tam Patricius, tretí Ševerný, na štvrtom mieste Smíchov 5. Na ďalšej pozícii je to Darka, predposledný Falconix a Northern Fighter na priebežnej poslednej priečke. Kone majú za sebou zhruba 800 metrov kilometr, vybiehajú na protiľahlú rovinu a je to teda Kubík, ktorý už si vypracoval 5, možno 6 dĺžkový náskok pred zvyškom pola. Trošku teraz tam na skoku za stratu získal Sting River, respektíve spomalil, ale je to všetko ešte ďaleko pred finále Kubík. Teraz už cez Sting Rivera sa dostali aj Patricius, takisto aj Ševerný, takisto aj Smíchov. Sting River sa nám prepadol na 4. 5. miesto. Potom je tam Darka na 6. pozícii. Falconik zatiaľ pod Lukášom Matuským sa nikam neponáhla. Je 7. a Northern Fighter pod Marcelom Novákom mladším na 8. mieste. Takže jeden okruh už je za koňmi a jazdcami, ale stále do cieľa ešte veľmi ďaleko. Kubík.
Kubík zo stajne Lokotrans Slovakia pod Jockeym Martinom Cagáňom, teda stále v čele týchto dostihov. Ďalšie prekonávanie tej tzv. Výbehovej prútenej prekážky, respektíve teda tej, ktorá je na začiatku cieľovej roviny. Zatiaľ ešte samozrejme Martin Cagáň s plnými rukami do cieľa, ešte jeden celý okruh, Martin Cagáň a Kubík, potom je tam už jockey Jan Faltejsek, Ševerný na druhej priečke, ale tam ten druhý sled je nahustený, je tam Patricius Smíchov, takisto sa teraz dostáva na 4. pozíciu, stále je tam v kontakte Sting River, žiadnu veľkú stratu nemá ani Falcon X, takisto aj Northern Fighter, ale vyzerá to, že Dárka bude zadržaná svojim jazdcom jockeym Pavlom Složilom. Kone vybiehajú po druhý raz na protiľahlú rovinu, záverečných možno 1100, možno kilometr do cieľa a ďalšia prútená prekážka. A opäť je to Kubík, ktorý si vypracoval náskok pred zvyškom pola. Tam už sa to ale preskupuje za Kubíkom, ktorý je teda vo vedení, ale už tam prichádza Patricius pod Adamom Čmielom, ktorý má celkom dobrý moment teraz. Ďalšia prútená prekážka Patricius a Ševerný, osamotené 2., 3. priečka, ale už sa tam posunul aj Falcon X pod jockeyom Lukášom Matuským, Smíchov, Sting River a Northern Fighter, ale je to stále Kubík, na ktorého sa ale teraz doťahuje Ševerný a takisto aj Patricius a uvidíme ešte aj Falcona X, ktorý si doskočí túto trojičku. Na 5. mieste priebežne Smíchov, ale vo vedení je to Kubík, ale už ten jeho náskok nie je nejak výrazný. Ševerný ide veľmi dobre strojové tempo pod jockeyom Janom Faltejskom, kone sú v cieľovej rovine. Záverečná prútená prekážka je pred nimi a zatiaľ je to veľmi vyrovnané vo vedení Ševerný a Kubík, ešte tam prichádza aj Patricius a Falcon X, ale je to Kubík, ktorý sa stále drží, teraz musel meniť stopu jockey Jan Faltejsek, Kubík vo vedení, na Ševerný ešte zautočí aj Falcon X a Falcon X ide dopredu pod jockeyom Lukášom Matuským a tá jeho rovinová trieda rozhodne, takže Falcon X víťazom ceny Many Bay, Kubík na 2. mieste, Ševerný 3., na 5. mieste Patricius Smíchov 6., Northern Fighters 6. a Sting River 7. Takže tá vyčkávacia taktika jockeyov Lukášovi Matuskému vyšla naozaj na výbornú. Nikam sa neponáhla. Ide veľmi dobre strojové tempo pod jockeyom Janom Faltejskom, kone sú v cieľovej rovine. Záverečná prútená prekážka je pred nimi a zatiaľ je to veľmi vyrovnané vo vedení Ševerný a Kubík, ešte tam prichádza aj Patricius a Falcon X, ale je to Kubík, ktorý sa stále drží, teraz musel meniť stopu jockey Jan Faltejsek, Kubík vo vedení, na Ševerný ešte zautočí aj Falcon X a Falcon X ide dopredu pod jockeyom Lukášom Matuským a tá jeho rovinová trieda rozhodne, takže Falcon X víťazom ceny Many Bay, Kubík na 2. mieste, Ševerný 3., na 5. mieste Patricius Smíchov, šiaška je pred nimi a zatiaľ je to veľmi vyrovnané vo vedení Ševerný a Kubík, ešte tam prichádza aj Patricius a Falcon X, ale je to Kubík, ktorý sa stále drží, teraz musel meniť stopu jockey Jan Faltejsek, Kubík vo vedení, na Ševerný ešte zautočí aj Falcon X a Falcon X ide dopredu pod jockeyom Lukášom Matuským a tá jeho rovinová trieda rozhodne, takže Falcon X víťazom ceny Many Bay, Kubík na 2. mieste, Ševerný 3., na 5. mieste Patricius Smíchov 6., kone sú v cieľovej rovine, záverečná prútená prekážka je pred nimi a zatiaľ je to veľmi vyrovnané vo vedení Ševerný a Kubík, ešte tam prichádza aj Patricius a Falcon X, ale je to Kubík, ktorý sa stále drží, teraz musel meniť stopu jockey Jan Faltejsek, Kubík vo vedení, na Ševerný ešte zautočí aj Falcon X a Falcon X ide dopredu pod jockeyom Lukášom Matuským a tá jeho rovinová trieda rozhodne, takže Falcon X víťazom ceny Many Bay, Kubík na 2. mieste, Ševerný 3., na 5. mieste Patricius Smíchov, v štajne MPL Racing, Falcon X, aj v prútených prekážkach cena Many Bay, takže poprosíme majiteľa pána Miroslava Pisklu, váš potlesk a pán Piskla, poďte k nám na pódium. Trénerom Falcona X je Marian Štangel a odjazdil ho veľmi skúsene jockey Lukáš Matuský. Ešte raz potlesk pre všetkých. No a môžeme pristúpiť k odovzdávaniu čestných cien.
Čestné ceny za Slovenský zväz chovateľov a majiteľov anglického plnokrvníka odovzdáva pani Ľudmila Kelementová. Jej kobylku, respektíve kobylku vo farbách jej stajne Aizonu uvidíme hneď v ďalších dostihoch v cene spoločnosti Real Prim SRO. Teraz teda blahoželala víťaznému majiteľovi Miroslavovi Pisklovi, trénerovi Marianovi Štangelovi a jokejovi Lukášovi Matuskému. Ešte raz zatlieskajte im. Falcon X sa ukázal ako veľmi potenciálny prútenkár. Vidím, že tu už sa spriedajú plány na ďalšie štarty Falcona. Dospeli ste k niečomu? Tak uvidíme najprv, hlavne koník musí byť zdravý a musí to stráviť. Bol to predsa ťažký debut pre ňo. Spravil ešte aj na poslednom skoku dosť veľkú chybu a ukázal bojovnosť, že vlastne ešte začal závodiť a vlastne dobehol tie kone a vyhral, takže dosť šiahol na dno svojich síl, tak uvidíme, jak sa z toho rýchlo dostane. Lukáš ho odjazdil veľmi skúsene, začal zozadu, postupne zlepšoval, posúval sa. Ako sa vám páčil skokový prejav? Tak sme sa dohodli s Lukášom, že proste vedeli sme, kto asi pôjde spredu, tak sme nechali, proste nech tie kone idú a že pôjdeme zozadu a vyskúšame to vlastne až v rovine. Tak to nám vyšlo. Ten skokový prejav, on je vynikajúci skokan, však aj jeho pravý brat, polobrat z tej istej mamy, Ford Diane, je tiež vynikajúci skokan. Ale hovorím, z tohto tempa ešte urobil pár chýb, ale to si myslím, že to sa vyčistí a bude to vynikajúci skokan. Takže jeho budúcnosť vidíte na prekážkach? Áno, taká bola aj dohoda s pánom majiteľom, že vlastne tento rok už odbehol si 1 alebo 2 roviny a že pôjde na prekážky a asi do konca sezóny ho necháme ešte na týchto prútených prekážkach, nech dozrie, nech získa silu a na budúci rok pôjdeme cez ťažšie skoky už. Blahoželáme, držíme palce.